S výzvami ministerstva pôdohospodárstva na podporu vidieckého cestovného ruchu či nepoľnohospodárských činností sú už spojené tradične viacere škandály. Okrem iného obrovská kauza Babindol, o ktorej sme hovorili my, o ktorej písali médiá, či podpora nákupu desiatok kamionov do malej vinohradníckej obce. Výzvu číslo 7 vyhlásilo ministerstvo ešte v roku 2015. V tejto výzve rozdelilo 75 miliónov eur. Významnú časť tejto výzvy získala práve Babindolská skupina, o ktorej sme hovorili. Väčšinu času vedenie rezortu podhospodárstva zvaluje vinu na predchádzajúce vedenie. Vyjadrenia pani Matečnej sú vždy, vždy sú, že toto boli dotácie, ktoré boli rozdané za pána Jahnatka, táto výzva bola za pána Jahnatka, to nie je naša vina, to je chyba predchádzajúceho vedenia. Hoci podotýkam, súčasná ministerka za SNS a šéf jej agentúry zastávali viaceré významné funkcie v rezorte pôdohospodárstva aj za predchádzajúcej vlády Smeru. Zaujímavé dianie je však v poslednom mesiaci. Hoci bola výzva oficiálne uzatvorená v roku 2015, teda pred troma rokmi, Ministerstvo pôdohospodárstva za posledné tri týždne v rámci tejto dávno uzatvorenej výzvy. Znovu uzatvorilo výzvy s ďalšími piatimi firmami v hodnote takmer 7 miliónov eur. Čiže aj za ministerky Matečnej ďalej idú milióny eur na rôzne podivné projekty niektorých podivných firiem. Tu máme tabuľku firiem, ktoré boli vybraté. Ako vidíte, Ministerstvo akoby zámerne vyberalo firmy, pri ktorých dotácie násobne prevyšujú ich predchádzajúcu činnosť. Táto firma má tržby 700 eur, dostala dotáciu milióna táto, táto firma má tržby 55 tisíc, dostala dotáciu 1,2 milióny a tak ďalej. Tento posledný je živnostník, pritom sa pristavím. Takéto neúmerne Vysoké dotácie zbytočne znechúcujú všetkých ostatných podnikateľov, ktorí si na svoj rozvoj a rozvoj svojho podnikania musia tvrdo zarobiť, musia si požičať z banky a často nedokážu konkurovať projektom, ktoré sú podporené takýmito vysokými sumami. A my budeme mať na tejto schôdzi, budeme prezentovať zákon na zlepšenie eurofondov, kde budeme žiadať podľa vzoru, ktorý platí v niektorých iných krajinách aby dotácie boli obmedzené len na 30 ročných tržieb podniku, pretože štát má podnikateľov podporovať, nie kompletne financovať ich súkromné podnikanie. Z tohto vidíte, že táto dotácia v podstate bude úplne financovať podnikanie týchto firiem. Minimálne tržby. A teraz sa pozrime, že na aké projekty od tieto firmy peniaze dostali a čo sú to za, čo sú to za firmy. Čiže prvá spoločnosť chce v obci Štiavnické bane postaviť hobití dom. Ja tu pripomínam len to, že v tejto obci Štiavnické bane je to pamiatková rezervácia a v nej chatrá viacero verejných pamiatok. Ja sa pýtam, prečo neobnovuje štát verej... historické dedičstvo, ktoré máme z peňazí, ale ideme stávať hobití dom. Však dobre. Druhá firma. Majiteľ predstavenstva, majiteľ druhej firmy bol členom predstavenstva firmy SL Slovakia, ktorá vyhrala verejné obstarávanie štátnych lesov, aj keď mala voči štátu dlhy. Také pravidlo je. Firmy, ktoré majú dlhy, by nemali vyhrávať verejné obstarávanie. Tretiu firmu vlastní zás kamarát podpredsedu parlamentu Andreja Hrnčiara, Zúčastňoval sa aj na voľbnej kampanii strany sieť. V minulosti bol spomínaný pri viacerých kauzách. Najzaujímavejší je však posledný príjemca dotácií, pán doktor Peter Jambor. Neviem, či si spomínate na obrovskú kauzu Dudského zmenky, ale pán Jambor bol spomínaný vo viacerých kauzách v Českej republike, založil a bol predsedom predstavenstva spoločnosti Glob21, ktorá zohrala dôležitú úlohu v prípade ľudského zmeniek. Ja to tak veľmi rýchlo zosumarizujem. Podľa médií SPP vtedy odkúpilo v roku 1998 zmenky v hodnote 350 miliónov korún od spoločnosti Glob21. Túto firmu na poli vlastnilo SPP, na poli pán Jambor a podľa médy vyinkasované peniaze sa následne na druhý deň cez inú akciu spoločnosť, ktorej generálnym riaditeľom bol zase pán Jambor, rozplynuli na dva účty. Na jeden jeho osobný účet a na konto londýnskej spoločnosti Lindberg Limited, ovládanej tiež pánom Jamborom. SPP chcelo peniaze naspäť, jednalo sa o jasný podvod. Náš štát, alebo SPP, zastupoval vtedy nebohy Pán Valko, bol by to v podstate klasický spor, keby sa nebola objavila zrazu spoločnosť Glob predložila súdu zmluvu, podľa ktorej SPP mala vyplatiť spoločnosti Glob 452 miliónov korún za propagačné služby, aby sa vyhli teda tomu, že by museli vláca, vrácať tie peniaze za zmenky. Čiže toto je k pánovi Jamborovi. A novinári v Čechách, lebo to jeho podnikanie aj na Slovensku, aj v Čechách, našli stopu v niektorých ďalších podozrivých zákazkách za teplovanie policajných budov, ktoré malo byť hradené z eurofondov. V komunálnych voľbách sa uchádzalo kreslo na Pražskom magistráte za veci verejné, ale bol z kandidátky vyškrtnutý. U nás predčasom médiá upozorňovali na neho a hovorili, že žiada dotácia, že sú teda zvedavé, či tieto dotácie, eurodotácie budú pridelené. Dnes môžeme konštatovať, že áno, pani ministerka Matečná prideluje dotácie aj takýmto ľuďom. Dne, keď vieme, že dnes nedostávajú dotácie, nemôžu sa k dotáciám na rozumné projekty dostať tisícky malých rovníkov, ale my pridelujeme dotácie takýmto osobám, prípadne takýmto firmám. Upozorňovala aj na to aj Transparency, ktorá hovorila o tom, že je tu veľká diera v systéme a mala by existovať čierna listina. Teraz ešte toto je jedna časť, čiže tržby firmy, ľudia, dotácie. A druhá časť, ktorá sa, stále tý, ktorá sa bude týkať uh, dotácie pre pána Jambora. Tato, tento pán Jambor dostal dotácie od... Uh, pani Matečnej, dostal tri dotácie dokonca. No a mám teda postaviť ubytovací komplex, produkčný skleník, skladovacie a pozberové zázemie. Keď dostanete eurodotácie, musíte robiť aj verejné obstarávanie, ktoré je zverejnené. A urobil teda verejné obstarávanie. A dve najväčšie zákazky vyhrala bratislavská firma Isterkom. Majiteľ tejto firmy je konečným užívateľom výhod vo firme ITS. Čiže to je v podstate, sú prepojené. ITS. Táto firma ITS takisto dostala dotácie od, z rezortu pani Matečnej a tiež musela robiť verejné obstarávanie na ne. A čo sa stalo? Verejné obstarávanie s hodou náhod pre tieto firmy zase vyhrala firma, ktorá sídli v tom istom dome, ako býva pán Jambor. Nie je to žiadna administratívna budova, kde sídlia desiatky firiem, je to jednoducho súkromný dom v Piešťanoch. V sídli na tej istej adrese. A takisto chceli postaviť v obci považaný na tých istých pozemkoch Petra Jambora, na ktorých on už realizuje tri projekty. Prečo to hovorím a prečo je to dôležité? Teraz budem hovoriť vo všeobecnosti, prečo takéto schémy by mohli tvoriť problém. Viete, že štát pri týchto výzvach prepláca 45 nákladov, čiže nie celú sumu, keď sú to rozvinuté regióny a keď sú to menej rozvinuté regióny, prepláca zaostávajúce 50 nákladov. Čiže druhých 50 vidíme, že tie dotácie boli milióna pol, čiže ďalšieho milióna pol musí dodať firma, ktorá dotáciu dostane. Tak teraz sa môžeme pýtať, ako firma, ktorá má by 700 eur alebo 22 tisíc eur, 50 tisíc eur, teda dodá na tú realizáciu ďalšieho milióna pol, ale dobre, tak dajme tomu, že banka bude taká milá a požiča jej peniaze, ale väčšinou to funguje tak a boli sme svedkami pri tom pri mnohých projektoch a pri mnohých, pri mnohých kauzách, na ktoré sme upozorňovali. Klasickým spôsobom je nafúkovanie rozpočtu. To znamená, že dáte... PPAčke rozpočet, kde každú položku doslova boli projekty, kde tie položky boli vynásobené koeficientom. Klasický príklad, mimochodom tiež z výzvy na rezorte pôdohospodárstva, v rozpočte uvádzalo, že chce postaviť altánok za okolo 70 tisíc eur. Altánok nájdete, parádny altánok, oborovitánsky altánok nájdete za 20 tisíc eur. Čiže bežne sa stáva, že tie položky sú nafúknuté. To je jedna... Jedna, jeden spôsob, ako minimalizovať, minimalizovať ten svoj vklad. A druhý spôsob, ktorý je elegantnejší, je to, že dve spriaznené firmy navzájom vyhrajú verejné obstarávania, navzájom si to fakturujú, účtujú a už si to potom nejako nakoniec zaúčtujú. Aj na tomto prípade vidíme, že... Situácia v rezorte pôdohospodárstva, pôdohospodárstva je kritická a Slovenská národná strana nezvláda jeho riadenie. A ja len môžem súhlasiť so slovami generálneho prokurátora, ktorý o rezorte pani ministerky Matečnej povedal, budem ho citovať, systém, aký je tam nastavený, je chorý a to je ešte priateľné slovo fungujúce polnohospodárstvo a podpora pre ľudí, ktorí majú skutočný záujem hospodáriť na pôde, sú jedným z najdôležitejších národných záujmov Slovenska. Pôda je to najcenejšie, čo my máme. A situácia je vážna a budeme aj s našimi opozičnými partnermi hľadať spôsob, ako vyriešiť aspoň tie najvypuklejšie problémy tohto rezortu. Pani ministerke, musím pripomenúť, na čo majú slúžiť a čerpať eurofondy. V prvom rade na vyrovnávanie rozdielov regionu. Aká je realita na Slovensku? Vyčerpať čo najviac, na čo, a hlavne dať svojim. Čo vaša strana SNS slúbovala pred dvomi rokmi? Hrdo, odborne a slušne. Aká je realita, pani ministerka? Drzo, neodborne a neslušne. SNS kazí a ničí rezort pôdohospodárstva. Z toho sa už nevylečiete.